Dobrý večer, práve začína večerná rozprava v pláne Európskeho parlamentu. Na programe sú aj témy, ku ktorým budem vystupovať. Jedna z nich nasleduje práve teraz, je to o malých a stredných podnikoch, ktoré sú vlastne kostrom každého hospodárstva v členských štátoch Európskej únie, alebo by aspoň mali byť. A treba klásť dôraz práve teraz v čase hospodárskej krízy na to, aby takéto malé a stredné podniky dostali väčšiu podporu. Potom ešte vystupujeme k jednej téme, tá sa týka vlastne homeless, alebo teda bezdomovcov. Považujem túto tému tiež za dôležitú, aj keď viem, že ľudia majú množstvo predsudkov práve proti bezdomovcom. Ale keďže okrem iného mám aj nadáciu, ktorá sa o takýchto ľudí stará aj v čase, povedzme, Vianoc, pretože robíme každý rok vianočnú kapusnicu pre bezdomovcov a keďže som mala možnosť už niekoľko rokov sa s týmito ľuďmi stretnúť a viem, že nie každý z nich je človek, ktorý by dobrovoľne sa vlastne do tejto situácie dostal, tak chcem vystúpiť aj k tejto téme. Zajtra ráno začíname s dôležitou témou, ktorá sa týka finančnej krízy a eura. Euro je naša mena na Slovensku. Dúfam, že tá rozprava povedie k konštruktívnym rozhodnutiam tu v pláne Európskeho parlamentu a pevne verím, že bude aj akousi predlohou pre Národnú radu Slovenskej republiky. Takže vám prajem príjemný večer a zajtra sa asi uvidíme zase. Majte sa pekne.